Čaute. Takže za mňa Time Hack Club je jedna z najlepších vecí, pre ktorú som sa mohol rozhodnúť. A to hlavne z toho dôvodu, že mi to buduje extrémne disciplínu. Cítim to na sebe, vidím to na sebe, ja som jednoducho extrémne disciplinovaný človek, keď si niečo poviem, že mám ísť spraviť, tak vždycky sa nájde dôvod, prečo to proste neurobiť. Takže za mňa určite, kto ste nezačali s programom, tak je najvyšší čas začať. Ja som teda v programe 1 mesiac s tým, že prvý týždeň bol pre mňa naozaj náročný, nakoľko stávam do práce o 5. Takže posunúť si budík o tú hodinu skôr, aby som stihol vlastne všetky veci, ktoré sú v tom alfa protokole, tak bolo to celkom náročné, ale človek vždycky ho to dobí energiou na konci toho, jak to dokončí, ale ten prvotný moment stať z tej postele a ísť to všetko si tým prejsť, tak je to náročné. Teraz už držím 4. týždeň a naozaj, že už ma to dostal do takej fáze, že už nad tým vôbec nerozmýšľam, jednoducho idem mechanicky a strašne mi to pomáha, cítim to či už v pracovnej sfére alebo v súkromnej sfére, jednoducho extrémne ma to naplňa. Takže tí, čo ste ešte nezačali, naozaj vám to môžem odporúčať. Ja vám držím palce, dúfam, že začnete čím skôr, že pochopíte, že všetko to vlastne, čo sa tu deje v tom Time Hack Clube, že vám proste pomôže a posunie vás to jednak ako človeka, či už hlavne ako osobnosť, alebo v práci, alebo v podnikaní, hocičom. Je to naozaj, že za mňa 10 z 10, takže držím vám palce a držte sa.